Čaute ľudia, ešte pred začiatkom videa by som vám chcel niečo povedať. Videá budú vychádzať menej kvôli tomu, že chodím na strednú, takže na to budem mať menej čas, takže dúfam, že ste to pochopili a poďme na intro. Čus, tu Petríček a dnes vás vítam pri mojom ďalšom videu po strašne dlhej dobe. A dneska to bude z hry Hytale, takže môžeme ísť na video. Ľudia, spawnuli sme sa tu, tak môžeme ísť na to. To čo je za kruh? Dobre, už zmizol. Tak nič. Hubičky zobereme. Sebereme houbu, sebereme kamení a budeme môcť ísť na to. Berem kamení. Kamení je tady všude. A ideme von. Jaký máme spawn? Celkom v pohode. A ideme stiažiť stromek. Ťažíme. Trošku to bude nadlhšie, ale aspoň padne celý. To je ideálne. Takže, ak sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite dať like a odber. Takže, neviem, rozmýšľam, ktorým smerom sa vybrať. No. Asi určite si vykraftíme workbench, ale to potrebujeme stone nejaký. Dobre, takže kámeň si tiež zoberieme. 3 kamene. Trošku to zrýchlíme. A môžeme vykraftiť. Craft. Dobre, urobíme si pickaxe taký. Máme plant fiber, tak to zloženieme takto. Tak. Aj toto musíme zničiť, dobre. Tak ničíme. Dobre, máme plant fibery. Takže môžeme vykraftiť kamenný krumpáč. Dobre. A ešte si vykraftíme digger. Takže ešte potrebujem pár rablov. To je hneď sem, takže bereme všetky. No, to je ideál. Tak. Kraftíme si tú zbraň. Túto zbraň. Povedal som túto. Craft. Dáme si to sem. Čo potrebujeme ešte na sekeru? Ak vôbec môžeme sekeru. Nič. Hatcher. Tak. A máme sekeru. Dobre, toto si zobereme a ideme k opustenému chrámu. Len aby sme si odomkli jednu vec a bude to super. Takže ideme tam. A sme tu. Ideme zrušiť golema. To je také rýchle. Ten golem ani ťažký nie je. Nabijeme. Znovu. Trošku nahitujeme takto. Není taký ťažký, takže ten išiel celkom ľahko dolu. No. A padol z neho emerald. Ideme sa pozrieť do obchodného, len hneď nech začíname schovať spomienky, nech to máme také rýchlejšie. Dobehneme tam, len odomkneme pár spomínok a ideme nazad. Takže, prosím, šviaj, moja stamina je na prd, ideme sem, otvoríme, tak, odomkli sme spomienky. A ideme nazad. A dostávame spomienky. Super. Ideme na spátek.
a budeme hľadať miesto na barák. Takže tak. A tu sa nemôžem ubývať, pretože tu nemôžem nič pokladať ani nič. Takže... Ne! To som... Dobre. Tak nič. Prosím, nespavňuj. No, spavnulo ma to teraz správne. Ešte vylútime čestku. Kde je čestka? Tu je čestka. No, Azurology, jablko, Espenlock, Like Height, Crude Arrow, to sa nám bude hodiť. A podľa mňa ešte na druhej strane je. Jo. A tu máme Copper, Like Leather, Vegetable Shiver a Iron Ingoty. A môžeme ísť preč. Padáme odtud a ja si zoberiem toto. Proste túto krásnu sochu, pretože to pôjdem dávať pred barák. Ešte je tu niekde? Ja je to socha ešte dolu. Zoberiem všetky soky a potom budeme o krok bližšie. Len tento tu nemá pod sebou ten blok, ktorý chceme. Nemala. No tak teba tu potom necháme. Začerbe. Takže tak. No a teraz už ideme fakt preč. Takže ideme. Ideme na to. Takže. Ja by som šiel týmto smerom. Podľa mňa. Je tady Líška. Dobrý deň, pani Líška. Je tady Zajda. Nazdar, Zajdo. Potom... čo tu je ešte? Zoberieme berísky. A ideme na to. Berem. Aby sme mali do žrádla. No. A ideme. No, skeleton. A to zbušíme na radosť. Vidíte, no. Potrebujeme healing. Dobre. Ale. Healing. Žáradlom sa tu healujete. Tu neumrajte na hlad. Tu len proste doplňate žrádlo. Hubí! Kejvka. Do kejvky pôjdeme až v ďalšom dieli, ak sa vám toto bude páčiť. Takže teraz hľadáme miesto na bývanie, kde by sme sa mohli ubytovať. No a ešte aj preskúmavame. Dáme ďalšiu spomienku. Slepice dáme. No aj mini slepice a ideme cez voru. No. Toto hra ma celkom baví v poslednej dobe, takže vás bude toto video baviť, pretože je lepšie, keď vás to baví, ako by vás to nebavilo a ja by som na to šel furt. Takže mi to rovno môžete napísať do komentárov. Takže hľadáme bejsku. Hľadáme base a je tady. Nie, Spider, nie. Dobre, zdráme od Speedera. Od Spidermana zdráme. Zdráme. A to je kukurica. Berieme kukuricu. Ide zobrať kukurica. Prečo? Dobre, už mám. Super. Ideme preč niekam. Ani neviem kde, proste tam, kde sa mi to bude páčiť, tam sa ubytujeme. Ten prvý diel asi bude len o tom, že budeme preskúmavať, takže... neviem, uvidíme. Podľa toho, kedy nájdem miesto na bývanie. No, možno som aj našiel. Jop. Yeah, boy. Good. Miesto na bývanie som našiel. Paráda. Tu sa ubytujeme. No, tento skeleton má sere, to je no. Dobre. Dobre, tu máš skeletona.
A hej, toto vyzerá fajne. Jop. To je to good. Takže dám si tu crafting. A rovno vykraftíme čestku, ak máme na čestku. Máme čestku, super. Položíme čestku. Vyprázdnime inventár. Všetky veci si odložíme sem. Úplne všetky. No, toto si tu môžeme nechať a tie jablka tiež. A ideme si, neviem, tu čo si je? Dáme si tu niekde spawn. Create map marker. A dáme si tuto, neviem, sem. A modrá. Name, domov. Create marker. A marker sa urobil. Len som ho dal moc ďaleko. Takže znovu. Remove marker. Dáme ho sem niekde. Len ešte aby sa to selektnulo. No ja si to dám rovno tam, kde som. Sem. Len nech sa mi to tam dá. Dobre, nechce mi to tam dať. Takže ja sa s tým chvíľu pobavím a potom sa uvidíme. Takže marker by sme mali a môžeme ísť preskúmavať. Niečo nájsť. Ideálne do cavey pôjdeme až v budúcom dieli, takže ešte si dáme chvíľu. Ešte pár minút na preskúmavanie a potom môžeme aj to video skončiť. Už takých 14 minút natáčam, takže môžem už len chvíľu, pretože aby vás to bavilo, aby to nebolo zase tak zdĺhavé. To čo je? To co je? To je čo? Dobre, tomu sa vyhneme. Radšej. Není to bezpečný. Dobre. Ideme druhou stranu. Trošku to vidíme, no. To asi nebude žiadny taký problém. Tomu sa ešte chvíľu vyhýbať budeme. Ešte na tom nie som až tak ideálne. Mám málo vecí. Takže, no. Ideme cez vodičku, je to trošku zabugované, ale to nevadí. A ideme. Proste ideme dál. Bari tu niečo nájdeme porádne. Ale nie. Tam nejdu. Tam ešte nejdu. Prečo je tu bažina? Hej. Moc opäť sú tam tie príšery. Moc opäť. Moc opäť príšery. Až príliš. To není ideálne. Takže radšej odtiaľ to zdrám. Idem. Rovno za nosem. No. Rovno za nosem. Len dávať bacha na príšery. Lebo to by bola tragédia, ak by som zomrel hneď v prvom diele. Takže ideme skôr sem. Fajné stromy sú tu. Ale žiadna štruktúra. Kosti sa tie štruktúry nechcú spávnovať. To je normálne. No, práve to hovorím. Aha. Sme sa si vrátili nazad. Či nie? Jo, vrátili sme sa nazad, pravdepodobne. Jo. Vrátili sme sa nazad. A nie, to je druhá zas. Macek! Je tady Macek! Macek! Ne! Maceku! Macek? Ne. Dobre, radšej ne. Není to komfortní, ne? Je tady Macik! Oh no! Ne! Macik není, kamarád. Tady není. Napapame sa. Ty kokso, ale žrádol som si zobral málo. Už mám len 3 jablka. To je super. Hej, ideme ťa ďalej to radšej.
No. Nie, to bude asi komfortnejšie. Nechcem tu chcípnout hneď takhle na začátku. Takže ideme na to. To čo je zas? Tu je tých vecí, ale štruktúry nikde. Normálne není možný. Není to možný. Ne. Nespadnúť hlavne. Čo je? Nič. Dobre. Ideme ďalej. Cípnu na nic. Dúfam. Lebo hneď ako chcípne končí video. No. Takže ideme na to, ale nič tu nevidím. Vôbec nič. Krab útočí? Je krab cool? Áno, krab je cool. Krab neútočí. Krab je good. Ďalší macík. Hej, to je premnožené tými macíkmi. Ja neviem, čo sa tu deje. Proste premnožené macíkmi. To není ideálny. To vôbec není ideál. No, ešte tu do toho prší. Není možný. To čo je? Ne... Dáme to? No, aby tá smrť nedošla hneď skôr ako má. Dobre, je to po. Je to po. No. Utočíš? Jo, utočíš? Tak nič, všetko ma tu chcel podrobiť. Absolútne všetko. Nazdar, divák. Hej, Gazela. Hej, Gazela. Dobrý deň. No. No, asi tu veľa toho prieskumu nebude dneska, pretože... No. Zatiaľ asi chcípnu. Čo nebude moc ideálne? No, aspoň dáka vec tu je. Len ja si myslím, že to dlho neprežijem. Takže radšej rýchlo to tu. Je to vôbec dačo. Je tady kýbel. Je tady kýbel. A to asi všetko, nič iné tu asi není. Nie. Není. Prestalo pršať, super. Ide po mne? Ne, nevidím tu nič. Super, ideál. No, tam je taká vec. A to čo je? To nechcem vôbec riešiť. To není bejska vôbec. Útočí toto? Ne. Toto neútočí, super. No. Ale už keď sme tu, môžeme si trošku naťažiť toho. Kaktus beru. Beru kaktus. Nepôjde to rýchlejšie so sekerou. To je jedno. Ne, on hituje ten kaktus. By som tu nechcíp na kaktus ešte. No keď chcípnu na kaktus, bude to trápny. Ale s týmito príšerami, čo sú tu, tak asi dlho neprežijú, no. Že ako umžu, tak končí video, takže dúfam, že to nebude skoro. Alebo to asi jedno trochu. To je no. Ideme na to? Ja si radšej ne. Hej, tam je niečo. Tam niečo je. Tu si označíme. Taký dungeon. Zapisem. To je zase na iné diely. To je určite na iné diely. Ups. Ak nic. Na co žrát? Nedá. Umřem? Jo. A nie. Už nemám žrádlo. Super. No. Tak nič. To je veľké něco.
A ty útočíš? Ty útočíš? Neútočíš. Super. Dobre, zistíme, čo útočí, čo ne. To je ideál. No. Ja neviem, ja už to vidím tak, že smutne, lebo... No. Krádlo nikde, toto si vezmem. Aspoň spomienku. To čo je? Dobre, ideme ďalej. Ideme dál. Tu nič. To je len kejvka. To je čo? To je čo zase? To čo je? To je ťava? Kamo, to je ťava. Čo to chce zas? Kaktus? Chceš kaktus po mne? Nechce to kaktus. Čo to chce? To je jedno. Nebudeme to riešiť. A to je druhý, ale modrý. To je druhý, ale modrý. To je super. Ty kokso. Neviem. Ideme skúsiť tam tú vec? Ty radšej ne. Ja by som to skúsil. Ak len skončí video, to sa zase nič také hrozné nestane. Dúfam. Utočí moc? To je fľuše. Fľuše? Áno, fľuše. Ono to fľuše. Ono to je jenom fľuše. Oh no. Ups. Som dead. Asi. No. Takže toto by bolo koniec celého videa, pretože som umrel na poison. Takže, ak chcete ďalší diel, tak lajkujte a majte sa.